31 minút stojí pri nástupišti 3 koľaj 5. Prestupujte do osobného vlaku smer Sliač-Kúpele a Banská Bystrica na nástupište 1, koľaj 18. Na pravidelný odchod 9 hodín 31 minút stojí pri nástupišti 3, koľaj 5. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer od Zámčov do Brániva, zastávka, Sása Piešovce, Psovská Lehôtka, Krupina Predmestie a Krupina pravidelný 9 hodín 31 minút. Osobný vlak železničnej spoločnosti Slovensko smer Banská Bystrica, pravidelný odchod 9 hodín 34 minút stojí pri nástupišti 1, koľaj 18. Upozorňujeme cestujúcich, že v tomto vlaku je zavedený samoobslužný výpravný systém. Upozorňujeme cestujúcich, že v úseku medzi stanicami Vlkanová a Banská Bystrica budú z prevádzkových dôvodov prepravení autobusmi.